S tými maďarskými mužstvami to niekedy taký špecifický hokej, hlavne tie, ktoré nemajú takúto kvalitu, je tam veľa sekania, ale išli sme do vedenia, síce potom super dal na 2-1, ale v tej záverečnej tretine sme odskočili na 4-1, ten zápas sa vyloženie už len dohrával. Tak my sme do toho stretnutia vstúpili veľmi dobre, aktívne sme napadali, korčulovali, snažili sme sa vytvoriť nejaký tlak do brány, hneď sme dali potom z presilovky gól. Zachytili sme ten úvod, čo nám nevyšiel v tých Nových Zámkoch a myslím, že od toho sa to odvialo a vydržali sme hrať celých 60 minút, takže kvalitný tímový výkon by som to nazval a zaslúžené víťazstvo. Dali sme dobrý gól z presilovky a potom to tempo bolo také, no, raz lepšie, raz horšie a neviem, či sme sa prispôsobili superovi alebo čo, a nebolo to optimálne, ale tak dobre, že sme vyhrali, dali sme tie góly a dúfame, že teraz do Grácu pojeme s dobrou náladou.